Čaute, čaute, vítam vás pri dnešnom videu z hry AC Combat Assault Horizon. Dneska som tu sám, ale predovšetkým vám chcem ukázať túto hru. Tak trošku som už hral, tak, ale aj tak dáme si novú hru. No, obťažnosť, akú si dáme? Tam asi pilot. To je niečo ako medium. Tak dúfam, že mi to pôjde. Takže tým, že som trochu hral tú hru, viem, o čo tu ide. Ale mám ju len na 2 dní cez Steam. Takže nebudem z toho robiť žiadne zdlhavé videá, len aby ste vedeli, o čo tu ide. Celá hra sa odohráva väčšinou vo vzduchu, na stíhačkách. Takže skôr mi to príde ako simulácia pre niekoho, kto by chcel niekedy v budúcnosti lietať na stíhačkách a tak. Skôr bojové simulácie. I saw my death in my dreams, many times. Paddock to Warhol Leader. Bogies are confirmed hostile on a direct course to Miami. You are cleared to engage and destroy. A nightmare that I'll never forget. No, tak a sme rovno zaťahnutí do tréningu. On tak... Tu, neviem, či sa tu nejak ovláda, alebo najprv je to len ukážka. Ale mám taký pocit, že sa to rovno ovláda. Tak, a zničili sme prvú stíhačku a teraz začína nám tréning. Ako vidíte, sme priamo zaťahnutí do boja a... Tak. Keďže nechcem natáčať z celej hry, tak skúsim natočiť to, čo pôjde a nejak to zostriham do nejakého určitej časti. A uvidíme, ako to dlho potrvá. A mi hrozne vadí to, že stúpaním musím držať tlačítko šipku dole a klesaním šipku hore. No a máme prvú na radare prvú stíhačku, ktorú musíme zastaviť. Asi preto, že máme obťažnosť pilot. Možno preto je to o trošku ťažšie. Že ja som si nedal tú ľahkú obťažnosť. Wow, tak hnusný ten, hnusný pocit, keď sa tak nahýnate z tej stíhačky a... Áno, prvá. Dúfam, že tentokrát mi to už vyjde. Má kďal lejtaší hajzov. No, máme to. Rýchlo sa vyhnúť raketám.
No, vyhli sme sa úspešne. No, sláva. Tak, čo ďalej? No. Máže. No, ako vidíte, tak po nás púšťa tá stiažka rakety. Ale nejak sa jej to nedarí. Wow. No, práve sa otočila. A ja sa to otáčam o 360 stupňov. Nejak blbec. Takže ako vidíte, musíme stlačiť C-čko, keď budeme v blízkosti a uvidíte, čo sa stane. No tak, poď dole. Áno, zničili sme ju. No a máme to ďalšiu. Konečne! Tak a ideme po nej. Co trlo. A asi si pletiem tie tlačítka. No tak, poď. Áno. Ďalšia stiačka dole. Takže nový cieľ. Tak, vidíme, že tu máme už 3 stiačky, ktoré musíme... Zdrháme. Lebo vidíme, že práve nás nejaká stiačka zamerala. A C-čko. A práve sme sa otočili. A ideme po nej. Tak, kvečko. Nám nabije nejaké 4 rakety. Ak aj je. Mám dúfa. Áno! Takže jedna stiačka dole. Tak a máme zameranú ďalšiu. A ide sa. Áno! A ďalšia stiačka dole. Tak, ďalšia stiačka. Pre informáciu, neviem kedy, ale asi čoskoro, si dávam preinštalovať Windows na Windows 7. Tak snad už mi pôjdu lepšie hry a budem môcť natáčať aj z iných hier, ako len z určitých. Možno Dead Island, alebo neviem, ešte rôzne tam hry máme. Tak potom si môžete vybrať, z čoho chcete ďalšie videá. A uvidíme, čo a ako. Ako vidíte, som si zmenil tak trošku pohľad, aby sa mi lepšie hralo. A takisto, aby ste vy lepšie videli snad. Tak a zamerali sme si tú stíhačku a ideme po nej.
Sakra, aj zo stíhačka. A máme tu ďalšiu. Aspoň myslím. A jedna nám nabúrala do mostu. Toto im nedarujeme. A nech sa ďalej ďalšia. Tak a musíme kľúčkovať. Lebo to nás to niečo strieda. Jasné, chytila sa nám... Na mňa tu nejaká táto. Asi vidím, že najprv sa jej musíme zbaviť. Lebo tu nedá pokoj. No, sláva. Áno, poď. A ideme. 4 rakety. Dúfam, že to nejak pomôže. Haha! Ako sa to? 4 kill? No, nejak tak. Keď tak, nám napíšte do komentáru. Poď. Áno, máme ju. Tak, ideme. Pre nasledovanie. Tak, a šla dole. A ideme si dať ďalšiu stíhačku na večeru. Lebo pozerám, že je... pred 2 hodín ráno. A momentálne sa mi ani spať nechce. Tak to natáčam. Ďalšia stiačka. Ďalšie prenasledovanie. Sakra vydrbaná stíhačka. Áno, konečne. A sakra. Tak, a toto nám sa stalo osudným. Museli sme sa katapultovať. Tak, ešte dobré, že nás to niečo nesieme v tom vzduchu, keď vidíme, koľko tu stíhačiek. No, to som fakt mohol spomenúť tých 1000 eur. Dobre, robím si srandu. Vedel som, že tá stíhačka tak preletí kolo nás. A tu ďalšia. Ale ako vidíme, tak táto stíhačka sundala celý náš tým, ale... Teraz neviem, či to bol len sen, alebo... sa to fakt stalo. Čiže mi je divné, prečo sa to neovláda myškou, ale VASD. Yeah,
pekná maska. Obrněné tanky. Čo teraz? Všetko v pohodě. Most bol zničený. Jedna vec je na tom výhodou. Aspoň sa nemusíte bať, že trafíte nejakého civilistu. Zase vybuchne. Ha, tu to máte. No, tak to je ta naša zastrelená helikoptéra. Neviem, či ešte funkčná letu, ale... stále je na zemi. A tie vrtule sa stále nejak hýbu, takže neviem. Tak, a letíme preč. Konečne. A toto sa stať nemalo. AC Combat Assault Horizon. A tu je ten strelec z helikoptéry. Hey. What the hell happened? No idea. I've never seen an explosion like that. The helo just flipped over. You okay? Me? Yeah. I was far enough away, I wasn't hurt. The point's giving us a sit rep. See me when you can. Fighter escort is standard procedure, General Stegnation. You know that. NATO policy. We are Russians, General Lepon, not NATO. Major Illich. Yes, General. Take your squadron into the air. Yes, sir. Hey,
Colonel, thank you for yesterday. Not a problem, Major. Now we owe you more drinks, eh? Yeah. You can pay me off anytime. No. There's not enough vodka in all Russia for you, Captain Gutierrez. Vodka? To je asi jediné, čo rozumiem. Extremely active all across the target area. We are going to need everything you and Task Force 108 have. We have been gathering intelligence on this new weapon that the helicopters encountered. Give it to your intel officer as soon as possible. Yes, sir. Takže toto video asi pre dnešok stačí. To bude, neviem, možno ešte natočím, keď sa mi bude chcieť teraz ráno. Ale uvidím. Uvidím, či sa mi ešte bude chcieť niečo natočiť, ale pre tentokrát sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. A budem rád, keď dáte aj odber na tento kanál. A do budúcnosti natočíme viac videí z rôznych hier a niektoré hry aj celkovo. Takže tak. Dobre, takže sa s vami lúčim a čaute.